Čaute motoráďáci, vitajte v Skicove, pozdravujem vás. Dneska máme za sebou parádny event, tak jak to býva. Testovačku noviniek motokrosových a endurových značky GAS GAS pre rok 2025. Zároveň sme na motoráde mali súťaž, kedy práve importer značky GAS GAS venoval vlastne jedno miesto jednému účastníkovi, tak ste sa do nej zapojili. Vylosovali sme Maroša a ten tu bol a musím povedať, že si to perfektne užil. Aj mi niečo porozprával potom na kameru, takže nakoniec tohto videjka vám strihnem jeho dojmy z testovania. Okrem toho, to tu boli perfektní dvaja hostia, to musím spomenúť. Poprvé dvojnásobný víťaz Dakaru, Sam Sunderland. Hey guys, I'm Sam Sunderland, two times Dakar winner. Ktorý tu bol, mal tu aj svoju Dakarovú motorku, jazdil, testoval hlavne motocross, ale bol si vyskúšať potom aj endurko. Takisto teda Sama Sunderlanda som vyspovedal a ten rozhovor s ním, pomerne kratučký, vám takisto dostrihnem na koniec tohto videa. Položil som mu pár zaujímavých otázok aj o tréningu, aj o Dakare a aj o motorkách, napríklad aj ktorú by si vybral. No a potom tu bola Laia Sainz, takisto známa z Dakaru napríklad, ale je to inak majsterka sveta v triale. I'm Laia Sainz and we are here in Slovakia for the United in Dirt. Na tom Dakare jazdila samozrejme motorky, ale teraz už jazdí teda auta. Mohli sme ju vidieť aj na poslednom ročníku, takže ona tu spolu s Matejom Matejičkom potom predviedla aj nejaké triálové kúsky. Bola tu perfektná, dýchberúca triálová show. Laia teda nejazdila dneska na trati, takže ju som potom nespovedal v tom zmysle, že ktorý GasGas, ktorá motorka sa jej páči, ktorú by si vybrala, pretože nejazdila tu na Slovensku na našich tratiach. Poďme ale k motorkám samotným. Tých zmien pre novú sezónu, tak ako to býva, je veľa všelijakých drobných, dalo by sa povedať, že minimálnych, minoritných, ale vždycky sa vyľaďujú rôzne drobnosti, ktoré zlepšujú celkovo tie motorky. Čo sa týka tých zmien, boli samozrejme či už na motokrosoch alebo na endurách. Napríklad v motokrosovom range, v motokrosových motorkách pribudla táto 300-ka motokrosová dvojtaktná čistá šupata, doteraz teda nebola. Čo sa týka tých zmien, tak sa pracovalo na ráme. Zmenil sa krk riadenia, prepracovala sa tuhosť toho rámu. Oni sa stále držia toho chromolibdenového rámu, kde vedia vlastne tuhosťou trupiek zváraním nastaviť, aby tam bol nejaký flex, aby tam bola nejaká pružnosť. Tie rámy sú teraz zvárané už strojovo robotmi v takýchto prípravkoch a na tomto oni hodne pracujú. K tomuto upravenému rámu prepracované nastavenie odpruženia, stále je tu samozrejme VP, X-Act, vidlice, čo sa týka takisto vzadu. Kivka a prepákovanie prešlo miernymi úpravami, aby to vlastne dopasovalo k tomu zmenenému rámu. Boli predtým pri predchádzajúcich modeloch problémy trošku so zadnou brzdou, ktorá nestíhala, niekedy sa prehrievala. Dokonca sa tam nepravidelne do šikma trošku opotrebovali doštičky, takže zadná brzda prešla vylepšeniami a malo by to byť už fixnuté. Zmenila sa grafika, tento raz čierne nápisy. GasGas na týchto motorkách. Ovládače nové, takisto, ktoré sú lepšie dosiahnuteľné. Ďalšou pomerne veľkou novinkou je tzv. Connectivity Unit. Na prvý pohľad to môže, alebo prvé počutie to môže znieť, že čo to je a prečo by som pri motocrossovej endurovej motorke potreboval niečo spájať s mobilom a komunikovať. Tuto, priatelia, je to fakt, že vymakaná vecička. Je to vec, ktorú treba dokúpiť. Mení sa aj predný blatník a montuje sa GPS modul a ďalšia elektronika sem na predný blatník plus do motorky a umožňuje to viacero veci. Na jednej strane je tam záložka, že engine, je možné meniť rôzne nastavenia tej motorky. Je tam dokonca over the air update, ak sú nejaké vylepšenia a takéto veci, takže netreba chodiť ani k dealerovi a môžu sa tam nahrať nejaké nové veci. A druhá vec je vlastne ten rider. Tam je dokonalá analýza jazdenia, kde to robí, vlastne zaznamenáva tie dáta a vy si viete natočiť, pozrieť celý okruh, ako ste išli, jednotlivé segmenty, zákruty, kedy aký kvalt, aké boli vysoké skoky, viete si to vlastne porovnávať. Medzi tým vidíte tam vlastne projekciu, že keby ste takto dobre, ako napríklad tento segment, išli celé kolo a tak. Je to totálny hĺbkový data analyzer, ktorý potom máte v mobile dostupný pre jazdcov, ktorí vlastne sa chcú zlepšovať. To môže byť fakt akože zaujímavá
hračka, ale aj zaujímavý teda pomocník, ktorý im môže zlepšiť tieto veci. Do budúcna sa tam plánuje aj taká vec, že by sa tie veci, tie údaje uploadovali a potom by sa dali porovnávať vlastne aj s inými jazdcami, takže by ste sa vedeli porovnávať s kamarátom, so známym, alebo možno aj sledovať nejakého top jazdca. Videli by ste, ako on ide, neviem, nejaký výjazd, skok, aký tam má kvalt, koľko tam má plynu a tak ďalej. Takže toto je taká ďalšia zaujímavosť, čo sa týka tej elektroniky. No a samozrejme, poďme jazdiť. Ja priznám sa, že sme tu mali dneska horúci deň. Tentoraz som sa rozhodol a vôbec som netestoval motocrossové motorky. Úplne motocross nie je ten pre mňa jednoducho to naj. Najviac ma bavia endura a plus táto tvrdá, suchá trať a náročné podmienky, horúce, by mi dali zabrať. Samozrejme, po motocrossovej trati som sa presúval, jazdil som na nej, ale vždycky som si vybral teda endurové motorky a vďaka tomu sa mi podarilo vyskúšať úplne že celú radu. Svojím spôsobom som sa odviezol na každej jednej, všetky dvojtakty, všetky štvortakty. Pôjdem pekne po poriadku. Jazdil som aj dvojtaktnú 125-ku. Veľmi zaujímavé zväzenie a skúsenosť. Myslím si, že je to motorka, ktorá si vyžaduje extrémne dobrého pilota na to, aby zvládol s tým nižším výkonom. Na druhej strane dával som na nej všetky tie výjazdy. Jazdil som hlavne endurové časti, všetky som jazdil tie hard časti. Boli tu 1-2 výjazdy, s ktorými som mal problém, že som ich aj nevedel výjsť. Samozrejme, počas dňa sa to vylepšilo a dokázal som to. Ten jeden fakt akože najťažší, najviac triky výjazd sa mi potom podarilo výjsť napríklad na 2,5, 3,5, takisto na 500-ke. Všetko mocné, silné štvortakty na tej 125-ke napríklad, že nie, ale tam nie je rozhodne chyba motorky, ale rozhodne je tam istý nedostatok jazdca. Ten dvojtakt proste potrebuje pilota, tam nie je veľký priestor na to, aby motoricky vás to vytiahlo, keď to jednoducho v tom výjazde uberiete, tak už je jednoducho problém. Samozrejme, treba to cez spojku a tak. Keď už som aj spoznal trať a keď už som sa fakt akože rozjazdil, tak prvé, čo ma prekvapilo, bola teda 2,5, na ktorej sa mi išlo strašne krásne. Tu sú také kaňony, také rozmočené, blatisté úseky, kde jednoducho toho výkonu nepotrebujete a tá ľahká ovládateľnosť tej 2,5 tam bola vynikajúca a rovnako na tej 2,5 som ten spomínaný výjazd dal proste na šupu a úplne bez problémov. Takže tá bola prvá, ktorá mi fakt akože veľmi dobre sadla, no a hneď za ňou prišla 3,5 a tam je presne ten malý rozdiel, že tá motorka jazdí skoro identicky dobre, ľahko a plus je tam toho výkonu viac, pretože na tej 2,5 jednoducho tam aj ja na nejakých rýchlejších úsekoch, rýchlejších pasážach dokážem jednoducho už mať pocit, že je fakt akože nakladám a že mi je povedzme, že slabá. Vyskúšal som si aj 500-ku, 4 pade. 500-ka je neskutočný traktor, to je ďalšia motorka, s ktorou som absolútne veľmi dobre a bez problémov prešiel všetky úseky. Tam je jedno, aký máte kvalt, strmé, nestrmé, blato, neblato, tá motorka veľmi, veľmi krásne ide. Vo výsledku, ako to zvyknem ja, zhrnúť vždycky a dosť často spomeniem, že víťazom toho daného jazdenia, toho daného dňa na tejto trati v týchto podmienkach, tak aj posledne to bol určite niektorý z dvojtaktov, tak tohto roku pre mňa úplne že najlepšie, teda 350-ka v štvortakte, totálny univerzál, motorka, ktorá aj povedzme, že poloamatérovi, takému trochu experience jazdcovi dá podľa mňa absolútne všetko. Je tam aj dostatok výkonu, je tam dostatok tej pomoci aj v tých nižších otáčkach, v tých všetkých ťažkých situáciách vám teda pomôže a dokáže vás vytiahnuť z tých problémov a ako vravím, aj fakt špičkový výkon. Už som nespojkoval. Ale ide na 3,5. Tak Tomáši, jak sa ti jede? Super, je trošku zima. Toto je problém. A je to málo z kopce a do kopce, viď? Výjazdy sú také začiatočnícke. Ono to na tej kameře stejne nebude poznáť. Na kameře to vždycky vypadá, že to je rovne. Tomáš dojezdil.
Okrem motoriek tu bola ešte taká zaujímavosť, ktorej sa kratučko povenujem. GasGas sa pustil teda aj do e-bajkov. Pre mňa samozrejme bicyklujem a testoval som e-bajky, ale stále som verný klasickému bicyklu, ale ten e-bajkový segment sa hodne rozbieha a nie vždy, nie každý deň máte príležitosť vyskúšať si e-bajk v najvyššej výbave, ktorý má ale cenovku, ktorá je takmer identická a skoro porovnateľná s týmito motorkami. Takže nejakých 10 000 eur bola cena toho e-bajku, ktorý som si fakt krátko vyskúšal. Ale zaujímavé veci, elektronické radenie, elektronické nastavovanie výšky sedadla, dokonca elektronické automatické radenie. Takže prvýkrát som si vyskúšal aj takýto e-bajk. GasGas má vlastný karbonový rám, taký oplastovaný, má to trošku taký motorkový dizajn. Veľmi sa dobre s tým pohrali. Takisto VP podvozok vpredu, 170 zdvihy, vynikajúci pocit z toho. Tam som sa odviezol fakt akože pomerne krátko. Bol som strašne unavený po tom jazdení na tých motorkách a som si hovoril, že na bicykel ma dneska nikto nedostane, ale teraz som veľmi rád, že som na to vlastne pozeral a som si fakt povedal, že nie vždy mám príležitosť sa na niečom takom odviesť, na niečom takom modernom a bol to teda perfektný zážitok. Pre nás ako motorkárov mne to príde, že táto cenovka. Samozrejme, ten line-up tých bicyklov, tam ich je nejakých 20-30 modelov rôznych, takže tento je úplne na tej špici a sú tam aj lacnejšie a dostupnejšie e-bajky, ale musím povedať, že to bol fakt zážitok. A na moje prekvapenie, to automatické radenie, hoci kedy viete do neho kecať, samozrejme, máte tlačítka, to radenie elektronické, tá prehadzovačka už, ale viete to ovplyvňovať, viete to radiť, ale vynikajúco som sa aj po náročnom dni jazdenia vlastne na endurách som sa dokázal na tom vyšantiť, takže to je taká zaujímavosť na to, aby som testoval e-bajky, tu nebol ani čas, ani priestor a preto to len takto zhrňam. Takže zvyšok tohto videa odovzdám slovo najprv Samovi Sunderlandovi a potom Marošovi, ktorý si tiež zajazdil na týchto motorkách. Čaute motorajďáci, ja tu mám teraz vedľa seba skvelého hostia Sema Sunderlanda, dvojnásobný víťaz Dakaru. So hello Sam, nice to meet you. Good to meet you, mate. Welcome here in Slovakia. I hope you like this country. It's the first time you are here. Yeah, first time for me and so far I love it. Good food, nice people and a super cool track to ride. So yeah, having a good time. Super, super cool. You have been testing here some bikes, mainly motocross bikes or also enduro? Yeah, we're here testing the 25 models and so far I only rode the 350 on the motocross track, but this afternoon I think I'll go for a little loop on the enduro side and see what we can do. But yeah, it's been really fun. The track's cool and a lot of improvements to the bikes and I really feel that when I'm riding, which is making it more enjoyable, let's say. And yeah, really interested to see this new GPS system that they have to monitor the lap times and see if you can be faster in some sections, and it's quite cool to have some real data, let's say, and yeah, I think it's something good for the future. You think, I think also it's mainly made for professionals like you, that you will see a lot of data? Yeah, I mean, I don't know if it's just for professionals. I guess everybody likes to race and compare against their friends, so it's nice to have a real reference, let's say, even if you go for a training or a practice ride with the friends to, you know, if you've both got the system, you can compare and say, which gear are you hitting this jump in? And you can check, I'm in fourth gear or third gear, and helps, you know, like if one guy's not jumping a jump and he wants to catch the right speed, you can say, I'm in third gear. And this kind of thing, I think it can be really helpful. Yeah, of course. When you are training for Dakar, what is more important, enduro riding or motocross riding? I think motocross is more speed, but... Yeah, I mean, I guess riding in the desert would be the best training for it, but there's not always that option at home. And I prefer to ride motocross. I enjoy it, but everybody's different. You know, I came from a motocross background, so that's perhaps why I enjoy more training motocross than enduro. But yeah, I think riding a bike is always good training, and as long as you're having a good time, it's always positive. So if I now give you a question, which bike will you choose from all this lineup? Maybe it will be a motocross one. Yeah, for me, I really like the 350, especially today. The track is a little bit dry and slippery, so it's enough power, but not too much. You know, on the 450, sometimes it's a handful on a slippery track. So yeah, but I'm having a good time. And sometimes in the past, you have tested some, not tested, raced enduro, some enduro race.
I never raced enduro. Some beach races, motocross, and a lot of desert races. Yeah. Okay, thank you very much. I don't want you to spend a lot of time with interview. I think everybody is asking you something. So have a nice day. Thank you very much. You too. Enjoy. Takže tak, motorajdáci. Vedľa mňa je Maroš, možno ste videli na motorajde, že bola súťaž o vlastne účasť na tomto evente, takže Maroš je šťastným výhercom, som veľmi rád, že si tu, vitaj. Ďakujem. Takže začnem klasickou otázkou, ako si si užil dnešný deň? Užil som si perfektne, akcia krásna, trať výborná, počasie, všetko prialo, občerstvenie, fakt, že perfektne, na jednotku. Motorky samozrejme, tiež top. Ja už som sa ťa to predtým pýtal, ale diváci nevedia. Mal si predtým nejaké skúsenosti? Jazdil si niečo podobné? Enduro, motocross alebo skôr väčšie motorky? Hej, jazdil som enduro, tak, hobby, amatérsky, takže mám s tým nejaké skúsenosti. Super. Boli tu motocrossové novinky 2025, aj endurové. Čo si si vyskúšal? Bol si na obidvoch tratiach, aj na obidvoch typoch motoriek? Vyskúšal som si len endurové motorky na endurovej trati, samozrejme aj na motocrosse. Takže v podstate som vyskúšal asi všetky. Takže motocross nie je úplne tvoja šálka kávy? Motocross nie, to len tak. Super, takže vyskúšal si skoro všetky tieto ECčka, ktorá sa ti teda najviac páčila. Alebo spomeň kľudne aj dve motorky, aj prípadne ak sa ti nepáčila, alebo ktorá bola, neviem, zaujímavá, nezaujímavá, ktorá prekvapila. Hej. Veľmi ma prekvapila 500-ka svojou obratnosťou. Samozrejme výkonu tam je dosť, ale naozaj, že veľmi prekvapila, a potom samozrejme 350-ka, to je také moje top, takže to je pre mňa asi najlepšia motorka. Keby si mám vybrať, tak si vyberiem samozrejme 350-ku, štvortaktnú. Takže štvortaktné vozenie, čo dvojtakty? Dvojtakty fajn, vyskúšal som aj 125-ku, to už veľmi nie je pre mňa, ale skúšal som aj 300-ku, to je fajn, nesadla mi, ale vyskúšal som. Super, tak ďakujem, že si sa zúčastnil, veľmi rád som ťa spoznal, verím, že sa vidíme aj niekedy na budúce a možno sa teda poobzeráš aj po motorke GasGas, uvidíme. Čaute. Ahojte, ďakujem. A ako vždycky chcem poďakovať samozrejme importerovi značky GasGas na Slovensku, že pripravil takúto úplne že parádnu akciu, takýto skvelý event. Samozrejme Mirovi Lackovi, ktorý inak je skvelý kameraman, ale predpokladám, že dneska mi nenatočil ani jeden záber, takže si budeme musieť vystačiť s mojimi onboardami z GoPročka, ktoré neviem celkom ako budú vyzerať. A samozrejme, ako vždycky chcem poďakovať aj vám všetkým, že sledujete Motorajde.sk, naše videá, a vidíme sa na akciách a niekde na motorkách. Majte sa pekne, pozdravia Závia. Čauko! Pozdravujem vás, perfektné jazdenie. Sema som videl dneska jazdiť na tej motokrosovej trati a bol to naozaj že zážitok. Takže zatiaľ čaute! Raz, dva, tri, skúška mikrofónu. Gas, gas, gas. Bežíme, či? Posuniem ťa, lebo ty si vyšší ako... Aj širší. Môžeš.